Nazdar, som Battleboy a točím videa o Star Wars figurkách. Dnes to bude review na figurky z Battle Packu Assault of Geonosis. Máme tu 3 figurky: Obi-Wan Kenobi, klon R Trooper a Geonosis Warrior. Takže ideme na prvého. Obi-Wan Kenobi, ako vidíte, jeho bojová karta. A počkajte. Tu máme samotného Obi-Wana v geonosiskej verzii. Vidíte, má aj efekty ako po špíne. Ďalej aj tu, vidíte, nemá čistú. Ďalej má latkované, túto spodnú časť má latkovanú a ďalej vidíte, nohy sú tiež v dobrom predení. Ešte neviem, či to vidno, ale také červené, to sú jeho škrabance a klasický blasterový modrý meč. Takže to bol Obi-Wan Kenobi. Teraz ideme na môjho obľúbeného R Trooper. Vidíte, je bojová karta. A ideme na samotného R Troopera. Takže vidíte, R Trooper má klasickú karabínu. Vidíte, zaujímavú hlavu. Klasická. Dobre spracované sú jeho kamufláž je veľmi dobre spracovaná. Ďalej má ohybné kĺby. Vidíte, dá sa ohýbať. Klboch nemá hlavu. Iba má takto. Samotná helma. Skajte. Vidíte, takže to bol R Trooper a k nemu je aj veľká karabína, ktorú mám na ďalšom vojakovi. Je klasická veľká puška, ako všetci poznáte, a ideme na posledného Geonosis Warrior. Vidíte, karta a je na samotnú figurku. Vidíte, je dobre spracovaná tvár. Krídla môžete aj odpojiť a pripojiť. Ja ich neotváram, lebo nechcem to zase pripájať až možné. Jeho klasická puška. Celkom zaujímavé sa musí pripojovať. Zaujímavé aj nohy. Ťažko je to pripevniť. Ako vidíte, kĺb je prvý kĺb, druhý, tretí, štvrtý kĺb a ešte môžete aj hlavu otáčať. A je to zaujímavá figurka, tiež môžete aj toto odpojiť. Takže to bol Geonosis Pack. Dúfam, že sa vám video páčilo a dúfam, že bude mať dobré pozretie. Takže sa s vami lúčim a s Bohom.